Takže ja som počul, že ty u mňa ešte nemáš odber. Intro! Oskarku! Tak ľudia, už došiel aj Peťo. Čaute. A povedz, kam ideme na dovolenku? Do Patiniec. No, jak ti to trvalo, čo? Uh-huh. Okej. Okay. Takže my vás už natočíme asi cestu, nie? Keď už budeme. Mohli by sme. Okay. A tie. Takže už sme v aute, že? Ale nuda jak. Nuda jak prasa. Takže už čakáme. Ha, keď už pôjdeme. A čo, mám natočiť aj cestu, či natočím už rovno, ak tam budeme? Nie, to je to. Ťa pomíja, jak neviem, kde more. Tak aby to nebola nuda, tak ja vám už natočím, keď tam budeme. Čaute, už ideme. Áno, už sme na ceste, že? Tak už ideme do Patiniec, tu je už odbočka. A za chvíľu sme tam, že? Mám tu svoju vlastnú izbu. Konečne! Jo, žijeme si sami. Asi 2 hodiny. Lebo oni išli do tých úplne vedľajších, niekde tam, no, no, do prdana. Máme tu. Potom tu máme Lego. To je debil. Potom tu máme môj... Ja, že kde mám mobil, a v tom si zistím, že ho kamerujem. Dobre. Dobre, poďme. No takže takto to vyzerá, chalani. Máme to takto. Napíšte do komentáru, že má dosť dobré rozdielky. Okej, okay, poďme ukázať, jak to je ďalej. Takto to ste videli. Teraz ideme. Lego prepadnúť. Tuto máme takto kuchyňu, otvorené dvere. Tu Peťo ide bomb. Hej, z môjho sone. No a tam je ešte vecko. To je všetko. Čo? Mňa! Ale tu z toho ryď, ale však okej. Dobre, my sa ideme baviť, tak čaute. Kratší vlog ste nevideli, že? Deň 2. Idem domov. Jo, takže toto je koniec. Čau.